Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. V podstate už dlhšiu dobu som rozmýšľal nad tým, že čo budem robiť, keď moja Škodovka ako projekt celkový skončí. No a poslednú dobu v podstate sa často stretám s touto Škodou Feliciou Pickup, ktorú som mal možnosť už viackrát použiť, keďže je to môjho známeho. No a tentokrát sa naskytla príležitosť to kúpiť, ale zatiaľ som to nekúpil, zatiaľ som si to len požičal na jeden deň, natočíme o tom video. No a hlavne som zvedavý aj na váš názor. V podstate jedná sa o model Pickup, ako som už spomínal, s motorom 1.3. Je to v podstate ešte jednobod. Je to rok výroby 1998, prešlo už nejakými karosárskymi opravami v minulosti, ale bude to treba odznova urobiť. Tak čo sa týka motora, ani nemám čo vytknúť, je to klasický jednobod, 1.3 s rozdeľovačom. Čo som mal možnosť teraz zoskúšať, tak akože motorik ide super, štartuje, vidno aj proste, že ten motor je vo výbornom stave, akože tak aj esteticky. S jednobodom som ešte v podstate skúsenosti nemal, pričom som už mal doma dva Felicie, ale obidve boli MPI, takže je to v podstate taká prvá skúsenosť s jednobodovým strekovaním a musím povedať, že je tam trošku vidno rozdiel vo výkone, že to MPI je trochu také svížnejšie, hlavne v tých spodných otáčkach. Je tam trošku vyšší nárast krúteceho momentu, ale to je asi tak jediná chybička medzi tým MPIčkom a medzi tým jednobodom. Ale inak samotný motor je krásne čistý, motorový priestor je bez hrdze, čo je veľké pozitívum. Sice má nejaké miesta, na ktorých sa tá hrdza ukazuje, ale trebárs keby som sa do toho pustil ako do samotnej renovácie, tak by som mal oveľa menej práce, ako keby som kúpil nejakú hnilku z internetu. Čo sa týka motora, asi nemám viac čo k tomu povedať, ale jedna zaujímavosť, ako si môžete všimnúť, ešte posledná vecička, majiteľ to prerobil na servo, použil nápravnicu, servoriadenie a takisto aj nejaké držaky z inej verzie, keďže toto originál verzia servo nemala. Neviem, čo je akože ďalšia super vec. Čo sa týka karosérie samotnej, má nejaké chyby krásy, ale je po kompletnej výmene brzdových kotúčov, doštičiek a aj strmeňov vpredu. Pneumatiky sú takisto zánovné, v podstate vzorok majú nejaký ten čas na nich pôsobí. Je niekde polúpaný lak, niekde sa ukazuje hrdza, ale myslím si, že nie sú to až také veľké problémy, aj keby som to robil. Hlavne čo je v podstate najviac pracné sú takéto detaily, lebo tu je trošku hrdze a takisto aj na vnútornej strane tohto podblatníku je hrdza. Čo sa týka korby, tak korba je v pomerne dobrom stave. Bolo vidno, že boli vyvárané tieto kusy, tieto ako keby uloženia zadných telmičov, ale v podstate iba bežné poškodenie od práce, ktorú to auto vykonávalo. To asi k tomu by som nemal čo viac povedať. Je to fajn, trochu by to chcelo obrúsiť, nastriekať nejakým Raptorom alebo čím, epoxidové dvojzložkové farby takisto by sa na to hodili, ale inak čo sa týka toho super. Zadný nárazník v pohode, má to ťažné. Táto strana karosérie je trošku na tom horšie. Je jasne vidno, že táto časť podbehu je dosť chytená. Bolo vidno, že tento podbeh bol robený, ale nič strašné. Čo sa týka podvozku, je to v super stave. Vidť video. No a čo sa týka tohto blatníka, tam ten blatník je trošku chytený, hrdzavý, ale tento je v dobrom stave. Takisto na streche trochu polúpaný lak, ale to sú len také malé detaily. Takisto aj tuto je tá brzda vymenená. A ešte jedna taká posledná estetická chyba, ktorá na tomto aute je, že je poškodený predný nárazník.
Ale takýto nárazník zoženieme v podstate na každom jednom vrakovisku, keď sa tam naskytne nejaká Škoda Felicia. Poďme k interiéru, k tomu asi nemám čo vytknúť. V podstate v bezchybnom stave, akurát nemáme budíky s otačkomerom, ktorý by sme teoreticky vedeli dorobiť. Sedačky, prístrojová doska maximálne zachovalé, trochu to vytepovať, vyčistiť, dať tomu trochu lásky a auto bude ako lusk. Takže k tomu fakt nemám čo vytknúť. Motorek štartuje na brnk, v podstate je tam trošku počuť to servo, alebo čo to bolo, neviem teraz. Aj keď má to servo, tak pomerne ten volant ide dosť tuho, ale je to oproti tomu obrovská pomoc, ako ten volant ide, keď to auto servo nemá. Na meste sa s tým točiť dá. Máme tu akurát štandardné rádio a centrál diaľkové, čo sú také malé bonusy k tomuto autu. Takže z mojej strany, čo sa týka interiéru, je to všetko. Poďme sa previesť, ukážeme si, ako to auto jazdí a aké sú pocity z jazdy. Čo sa týka jazdných vlastností, nemám čo tomu vytknúť. Ten volant funguje, to servo v podstate za jazdy. Sa mi šmykol prst. Stačí sa trošku dotýkať toho volantu a obzvlášť na tom pick-upe je to výhra, pokiaľ to používate ako užitkové vozidlo. Keď už teoreticky by ste viezli väčší náklad, mohlo by sa zmeniť to ťažisko a keby ste to servo nemali, tak mohlo by to dosť ovplyvňovať chod toho volantu. Bolo by to také ťažšie. V podstate kto mal pick-upa a Feliciu vie, ako to jazdí a som veľmi spokojný s tým, ako to jazdí. Keby tak jazdila Škodovka, to v podstate predná náprava a celkovo ten motor uložený vpredu úplne inak sa správa, takže vedel by som si to predstaviť s nejakými tvrdšími silenblokmi so stabilizátorom, že mohlo by to celkom po tých zákrutách lietať, aj keď ten zad je pomerne dosť ľahký, v kopčekoch trošku nadskakuje, ale stále hovorím, je to užitkové vozidlo, to len my z toho chceme urobiť nejaké športové, závodné, užitkové vozidlo, ale inak, čo sa týka toho, som mega spoko. Má to najazdených 106 000 km, takže ten agregát akože je použiteľný. Keď by som prerábal to zapaľovanie na to elektrické, tak ten motor je k tomu vhodný, viem, že nie je nejak vydojený, vybehaný, to je celkom výhra. No a to je asi tak všetko, čo sa týka interiéru a tých jazd. A tým by som tohto video v podstate aj ukončil. Povedzte mi vy váš názor, či sa mi oplatí ísť do toho, či by ste chceli aj vy samotný akože takýto projekt nový vidieť na mojom kanáli. V podstate ja by som sa osobne rád do toho pustil, keď budem mať viac financií, lebo teoreticky v zime už nemám v pláne prerábať nič, iba ten motor a ešte nejaké detaily, ale v podstate keď sa naskytol, vidíte sami, že je v pomerne dobrom stave, nebolo by to až tak komplikované to zrenovovať a postupom času si myslím, že za 3, možno 4 roky pomalým tempom by som to dokopy dal a bolo by z toho fajn auto. Predstavu nejakú mám, vedel by som si to predstaviť. 1.4 MPI so mechanickou štvorklapkou, individuálnou, so strekovaním teda, aby to malo nejakých 90 kW, bolo by to celkom svižné. Je to ľahké a zábavné auto. V podstate pick-upov už je v podstate na Slovensku a na scéne dosť, aspoň na východe vidím dosť často ich jazdiť, či už ide o Volkswagen Caddy alebo o Škodu Feliciu, ale stále je to auto, na ktoré sa dobre pozerá, zábavné. V podstate ešte tie ceny tých náhradných dielov a tá renovácia na samotnú Škodu Feliciu by ma nevyšla tak draho, preto rozmýšľam, či sa do toho pustiť a v podstate to auto má aj takú morálnu hodnotu, že cena stále stúpa a v podstate aj tie ceny možno ešte v súčasnosti nie, možno ešte nejakých tých 5 rokov budú si ceny držať také, aké sú, ale tak opäť 10 rokov by tá cena mohla byť už pomerne vyššia. Akurát, že keby to takto teoreticky ostalo v takomto stave, tak Boh vie, ako by to vyzeralo. Treba to určite zachrániť. Osobne veľmi rád by som sa do toho pustil. Hlavne čo potrebujem je vaša podpora, aby ste ma zdieľali, komentovali tieto videá, dávali vychváliť
V každom jednom videu máte možnosť vychváliť moje video, ktoré ma posúva v rebríčku. V podstate čím viac zdieľaní, čím viac lajkov, tým viac zhliadnutí a teoreticky tie zhliadnutia akože sú dosť dôležité v mojej kariére, ktorú v podstate rozbehujem a teoreticky keby som mal nejaké zhliadnutia, možno by som našiel aj nejakého sponzora, s ktorým by sa mi podarilo toto auto zrenovovať. No a z tohto videa to je už fakt všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, ako som spomínal, lajkuj, komentuj, daj vychváliť, zdieľaj a vidíme sa na budúce. Čaute.